Volám sa Eva Pivodová, žijem v Banskej Bystrici. 32 rokov som pracovala ako administratívna pracovníčka. V roku 2011 mi ochorela mama, dostala Alzheimerovú chorobu. Hneď sme teda prevzali starostlivosť o moju mamu, ja a môj manžel. Jedného dňa, keď som išla z práce domov, našla som v schránke leták spoločnosti Athena a bolo tam napísané, že spoločnosť Athena hľadá opatrovateľky pre seniorov. Išla som do spoločnosti Athena a hneď som podpísala rámcovú zmluvu. Môj anglický agent mi našiel klienta v Anglicku, kúpil mi letenku, vybavil mi check-in, opísal mi presne, akou cestou sa tam dostanem. Na letisku v Londýne ma už čakala pani Patricia z anglickej agentúry, ktorá ma odviezla priamo do domu môjho klienta. No, opatrovateľka by určite mala mať tú vysokú dávku empatie, trpezlivosti, optimizmu, pretože tie nálady klienta sú veľmi premenlivé. Raz môže byť v depresii, môže byť agresívny, môže byť zlostný, o chvíľu sa to zmení, môže byť láskyplný, usmievavý, veselý, vtipný a preto opatrovateľka by mala byť psychicky v pohode. Treba s tým rátať, že tie nálady budú všelijaké. Mala by mu dať hlavne pocit bezpečia. Čím on je viac rozrušenejší, tým by mala byť ona kľudnejšia, ukľudňovať ho, aby on sa cítil bezpečne a milovaný. Určite jednou z výhod práce opatrovateľky pre spoločnosť Athena je finančná odmena, ktorú za túto prácu dostaneme. Môžem sa však s určitosťou povedať aj za seba, že my opatrovateľky nerobíme túto prácu pre peniaze, ale z iných dôvodov, pretože je to potreba a pomoc tým pacientom, ktorá sa nám vždy mnohonásobne vráti. Spoločnosť Athena mi dala možnosť cestovať, naučiť sa nové jazyky, spoznávať nových a zaujímavých ľudí a hlavne nazbierať veľa nových skúseností, ktoré mi aj v budúcnosti pomôžu nájsť si ľahšie prácu. Spoločnosť Athena sa vždy o mňa veľmi dobre postará, kúpia mi letenku, spravia mi check-in a na letisku ma hneď čaká odvoz do rodiny. Pomôžu mi so súvisiacou dokumentáciou a s poistením a ja sa tak môžem sústrediť na pacienta a jeho potreby.